Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska sme sa vybrali na Oravu, takže zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. Našu dnešnú cestu začíname v Oraviciach, odkiaľ sme sa vybrali na Skorušinu, ktorá je najvyšším vrcholom Skorušinských vrchov. No, je december, Maco ešte nespí. Ak chcete zažiť rozprávkovú zimnú krajinu, tak prídete na Oravu, lebo zatiaľ mňa Orava nikdy nesklamala. Na dnešnej krásnej zimnej prechádzke mám oblečené od Alpine Pro všetko. Môžem povedať ponožiek, po topánky, po termoprádlo, mikinu, bundu, čiapku, naozaj všetko. A môžem vám povedať, že ide sa mi super, hreje to fantasticky, odvádza to pekne pot. Samozrejme, keď vstúpam do kopca, bundu si rozopínam, aby sa to viac zvetralo dnuka, ale je to celkom fajn. Súprava, čo mám na sebe, a do Vianoc ešte stíhate navštíviť nejaké kamenné predajne, ak by ste niekomu chceli na Vianoce podarovať od Alpine Pro nejaké oblečenie, alebo ak vám niečo chýba na zimnú sezónu, tak na stránke alpinepro.sk si môžete vybrať niečo pekné a funkčné do prírody. Tak, priatelia, dorazili sme na Skorušinu. Tu za mnou môžete vidieť jednu z najvyššie položených výhliadok na Slovensku. Ideme vyliezť hore, pozrieme si tie slúbené krásne výhľady. Máme šťastie, máme krásne výhľady. Za mnou vidno západné Tatry, Oravskú priehradu. Naozaj krásne počasie, super. Cesta naspäť na Oravice po červenej značke nám bude trvať hodinu a 25 minút. Priatelia, blížia sa najkrajšie sviatky v roku a ja by som vám veľmi rád zavinšoval. Prajem každému z vás veľmi krásne, pekné prežitie vianočných sviatkov a prajem vám veľa lásky, pohody a zdravia, lebo ak máte tieto tri veci, tak každý problém, každá ťažkosť v živote, ktorá príde, a verte tomu príde, lebo je to súčasť našich životov, sa oveľa ľahšie dá prekonať, keď máme lásku v srdci a dúfame vždy to najlepšie. Takže vám prajem krásne prežitie vianočných sviatkov. Dúfam, že sa dostanete počas tých Vianoc do prírody. Je tu čas toho spomalenia, trošku môžete vypnúť do tých každodenných starostí. Sústreďme sa na tie naše krásne rodinky, ktoré máme doma, na tých najbližších, a choďte do prírody. Tu človek ukľudní svoju myseľ, dostane iné krásne myšlienky a môže to byť veľmi krásny vianočný darček, ak rodinu zoberiete do takejto krásnej, zasneženej, rozprávkovej prírody. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste video dopozerali do konca a stretneme sa na budúce. Majte sa pekne. Ahojte.